Kto to je Napoleon? Napoleon Bonaparte. V rokoch 1804 až 1815 stál na čele Francúzska. Napoleon sa veľmi rád bil o územia, rád si privlastňoval veci a robil si čo chcel, preto vyzerala Európa v roku 1801 takto a v roku 1813 takto. Napoleónovi sa darilo, tak si o sebe veľa myslel, a to až do momentu, keď sa mu dariť prestalo. V roku 1813 zostal porazený, keď prehral bitku národov a víťazným štátom sa všetky tie hlúposti, čo porobil v Európe, nejako nezdali, tak sa rozhodli, že ju prerobia na novo. Teda vlastne na staro, lebo stará Európa sa im zdala až prikrásna na to, aby ju len tak zahodili a vytvorili si novú. A tak sa spolu stretli vo Viedni, aby celú túto záležitosť vyriešili. Rokovať mali pôvodne 4 víťazné mocnosti. Veľká Británia, Rusko, Prusko a Rakúsko. Francúzsko ale malo prefíkaného zastupiteľa a tak sa mu nejakým spôsobom podarilo dostať do vnútorných rád, aby pomáhal pri rokovaní. Kongresovým jednaniam predsedal Ujo Metternich. Takže čo bolo cieľom celého tohto stretnutia? Ako som už spomínala, zmeniť mapu Európy. Tá, čo spravil Napoleon, bola dosť na nič, predtým bola krajšia, takže sa rozhodli vrátiť ju späť. Ale vlastne aj tak vznikla nová Európa, lebo tej krajine ešte pridáme toto územie a hentej toto a tuto sa mi to nepáči, tak im dajme aj toto a Nemecko vlastne dobre ten Napoleon vymyslel, tak ho nechajme tak. Čiže mapa Európy po Viedenskom kongrese vyzerala nejako takto. Ďalším bodom bolo vrátiť na trón pôvodných panovníkov. Lebo viete, keď si Napoleon len tak chodil a robil čo chcel, zrazu na európskych trónoch sedeli jeho príbuzní a kamaráti, ale to sa víťazným mocnostiam nepáčilo. Takže sa vrátili napríklad Bourbonovci a iné kráľovské rodiny. No a kvôli poslednému cieľu vznikla aj Svätá aliancia. Ruský cár, rakúsky cisár a pruský kráľ uzavreli dohodu a ako správni kamaráti si sľúbili, že si budú pomáhať. To zahŕňa aj potlačanie vojnových konfliktov alebo revolúcií. Čiže ak by Rakúsko videlo, že v Rusku sa dáko búria občania, pomohlo by chudákovi Rusku z kaše a spolu by prichádzajúcu revolúciu potlačili. A všetky medzinárodné konflikty sa budú riešiť diplomaticky, nie vojensky. S tým sa vrátil aj absolutizmus, čiže ja som tu šéf a vy buďte ticho. Viedenský kongres sa nazýva aj tancujúci kongres, lebo sa na ňom vždy stretlo veľa ľudí, pár riešilo kongres a zvyšok sa rád zabával. Báli, večierky, koncerty, diskotéky, na každý večer bol nejaký program, aby sa ľudia nenudili. Niekedy sa dokonca hovorilo, že kongres tancuje, no nehne sa. Teda, že sa nerokuje, lebo ľudia sa radšej zabávajú. No všetky tieto čačky mali aj inú funkciu. Viete, od súpera ľahšie dostanete potrebné informácie, ak sa spolu zabávate. Viedenská polícia tak napríklad zbierala informácie o panovníkoch, ich sprievodoch a radcoch, ktorí sa nachádzali vo Viedni. Po takmer roku súhlasili všetky európske kniežatá s novým poriadkom. Štáty konali jednotne a prispeli k spoločnej politike. Takýto systém sa nazýva aj koncert 5 veľmocí alebo koncert Európy. Ozaj, spomínate si ešte na Napoleona? No tak pomedzi ešte prehral bitku pri Waterloo, zostal tak definitívne porazený a bol poslaný na ostrov Svätá Helena, kde potom v roku 1821 aj zomrel. Viedenský kongres bol neskôr v 20. storočí kritizovaný, no najmä chválený, keďže do prvej svetovej vojny zabránil nejakej ďalšej rozsiahlejšej vojne v Európe. Mapa Európy sa samozrejme časom pomaly menila, vzniklo napríklad Rakúsko-Uhorsko alebo sa zjednotilo Taliansko a Nemecko. No a dnes vyzerá mapa Európy takto. Wow!